Pán primátor sa dnes, teda v júni, 20. júna vyjadril na sociálnej sieti Mesto Vranov nad Topľou ku kauze odpadu na Čovke. My sme podnet od občanov posunuli prokuratúre a enviropolicii ešte v apríli. Takže podľa mňa sa vyjadruje dosť oneskorene. V poriadku, obviňuje nás tam že očierňujeme jeho a mesto. Podotýkam, že nechceme očierniť mesto, práve naopak, na meste nám veľmi záleží a preto to robíme. Vôbec sa ma neprekvapuje tento alibizmus, dokonca už sa šíria reči na mestskom úrade, že tento odpad naviezol niekto iný, pretože je to otvorené priestranstvo. Tak ja len chcem podotknúť, že do minulého, teda májového zastupiteľstva bola rampa zamknutá. Až po minulom zastupiteľstve je odomknutá. Dajme si otázku prečo. Potom ďalší z poslancov, ktorý je spriaznený primátorovi, sa vyjadril, že áno, bol navezený nejaký odpad, ale že to sa vyrovnával terén. Takže sa dohodnite, či sa vyrovnával terén, či to vôbec naviezlo mesto, či to vôbec nenaviezlo mesto, ako sa tu dostal tento odpad, keď rampa bola zamknutá. A viete čo? Hlavne vysvetlite to orgánom činným v trestnom konaní. Chceš nechať nejaký odkaz pánu primátorovi? Na Facebooku napísal, že ide o nejakú nenávisť a narušenie medziľudských vzťahov. Ja, pán primátor, nenávisť necítim k vám. Nie ste absolútne ukradnutý ako človek. Mne sa nepáči vaše riadenie mesta, už 4. volebné obdobie. A tie medziľudské vzťahy nenarúšate náhodou vy svojim konaním. Vlastne vám vadí to, že my na to upozorňujeme, čiže keď budeme tichučko, budeme si tu všetci nadhodnúť.